predstavujeme vám sklopnoposuvné prevedenie okna PSK Portál. Portál obsahuje dve polohy. Prvá poloha je vetracia, v druhej polohe sa okno odsunie od rámu. Okno je zložené z dvoch častí, z fixnej a otváravo-posuvnej. Výhodou PSK portálu je vetranie od minimálnej šírky odsunutia po maximálnu šírku prechodu. Tento portál je vhodné použiť do miestností, kde by štandardné otváravé krídlo mohlo zaberať miesto v priestore, preto je lepšie použiť ho v menej frekventovaných miestnostiach. Pri zatvorenom okne spĺňa okno všetky tepelnoizolačné a zvukovoizolačné vlastnosti. Veľkoryso dimenzované presklené plochy sú trendom súčasnej modernej architektúry, prinášajúcej do miestnosti viac vzdušnosti a svetla.